Next, I'll be. Počúvaj, ja neverím. Ani neviem, kedy som naposledy v našom bare videl toľko starých rakiet naraz. No, tak poprvé, vyjadruj sa o damách slušne, hej? Po druhé, kde by podľa teba o takom čase mali byť? No pozri, navarili obed, zjedli ho a do prvého seriálu im ostávajú ešte 3 hodiny. No, tak čo? Tak idú si pokecať, kamošky. A kam pôjdu? Do jediného lokálu na okolí. Wow, teda máš to pekne zanalizované. Sedíš celý čas na hranici, tak mozog šľapé. Či chceš, či nechceš, ne? Osloviš niektorú? Teraz? No a kedy? A tam sme ich neprišli iba obzerať. Nie som dobre oblečený. Ale dobre si oblečený, čo vymýšľaš? Počúvaj, Míša. Kedy si naposledy oslovil nejakú ženu? Keď som pýtal, dajaké doklady na hranici. Ale to sa nepočíta, to je práca, myslím súkromne oslovil. Súkromne? No. Tak keď som bol ukrajinskému kolegovi na svadbe. Bože, ty fakt oslovuješ iba na svadbách. Tedy som dobre oblečený v obleku a sa cítim jak štramák. Pozri sa, nebudeme čakať na ďalšiu svadbu, dobre? Dobre, nebudeme, no. Tak sa pekne postav a pozvi jednu z nich na drink, poď. Ošu. No, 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 no.